Ktoré zariadenia sa cez operátorov oplatia? Niekto by povedal, že sa napríklad k paušalu nič neoplatí zobrať, lebo vždy dané zariadenie preplatíte. To nie je pravda a v tomto videu vám poviem pár univerzálnych rád, aby ste mohli učiniť dobré rozhodnutie. Cez operátorov sa naozaj vždy oplatí zobrať úplnú novinku alebo naopak nejaké staršie zariadenie, ktoré je v nejakej výraznej zľave alebo je k nemu nejaký bonus navyše. Všetko medzi tým sa spravidla cez operátorov neoplatí kúpiť. Je tomu tak preto, lebo operátori nejaké bežné zariadenie, ktoré je už na trhu napríklad pol roka, tak oni ho predávajú stále za cenu, ako keby to bola novinka, pričom jeho skutočná trhová hodnota už medzičasom rapidne klesla. Situácia je úplne iná, keď si zoberieme nejaké zariadenie, ktoré je na našom trhu novinkou. Cena takého zariadenia je rovnaká u operátora ako všade inde a preto, ak si toto zariadenie zoberieme s nejakou dotáciou od operátora, napríklad k paušalu, tak ho skutočne nakúpime výhodnejšie ako kdekoľvek inde. Ak chcete za čo najmenej peňazí najviac muziky, tak musíte v úvodzovkách poľovať na nejaké akcie operátorov. Tí z času na čas dávajú do výrazných zľav staré modely, alebo k nejakým modelom vám dajú nejaké ďalšie zariadenia navyše. No a v takom prípade, keď si to vlastne všetko sčítame, tak naozaj jedno či viacero zariadení kúpite veľmi, veľmi výhodne. Na záver chcem povedať, že by sa výhodnosť akéhokoľvek zariadenia mala posudzovať individuálne a ideálne ako celok. Pri kúpe nového zariadenia sa pýtajte samých seba, čo potrebujete, čo chcete, používajte porovnávače a hlavne používajte zdravý sedliacky rozum. Ak potrebujete pomôcť s výberom nového zariadenia alebo s telekomunikačnou službou ako takou, tak určite navštívujte stránku operatori.sk.